Použil som starý tretí bod, z ktorého som strátil tento opak, pretože keď som mal toto zaistené, tak som si ho len tam vpredu dal, aby som ho akože nemusel mať v kabíne a sa mi to vyšrobovalo za jazdy. Tak som to použil z toho, nebolo mi ho ľúto. A vyrobil som to vlastne tak, že táto vnútorná odtyčka, trúbka, je navarená sem, ktorá je o ten tretí bod, po celej dĺžke je vlastne táto, čo je vidno. Tu som urobil dorazy na pružinu a tu som si urobil vlastne na tretí bod zachyt a vlastne kvázi sklznicu. Teraz sklznica je toto sa šúcha, neviem, ešte dokážem takto pohnúť, lebo je to dosť zaprúžené, ale skúsim takto, že budem nohou hýbať. Neviem, či to je vidno na videu. Normálne to beha. Lebo keď to bolo natvrdo, ten tretí bod, tak vlastne keď tie valce prišli na nejaký kopec alebo nerovnosť, dokázali zdvihnúť celé disky do vzduchu. Tak som sa nasral, dá sa to pekne šteľovať, toto je vlastne doraz, aby sa to nevysunulo, aby som to vedel zdvihnúť. Ide to v pohode šteľovať. Tak, dneska uvidíme, ako to bude fungovať.